Dobrý den, vítám vás opět ve studiu Pražské burzy na konferenci Hvězdy Pražské burzy. Vedle mě sedí Peter Palovič ze společnosti Wood & Company. Vítej u nás. Ďakujem za pozvanie a ahoj. Možná ještě než předám slovo, zmíním, proč mě tato prezentace přijde tak zajímavá. Doosan je úspěšné únorové IPO, zatím ho začali pokrývat 3 analytici. Žádná analýza není bohužel veřejná, ale jedna z analýz, vlastně jako jedním z autorů je vlastně právě tady Peter. Takže myslím si, že to je takhle unikátní příležitost, jak se dozvědět něco o Doosanu jako nové společnosti, jaký je jeho potenciál. Takže pokud máte nějaký dotaz, pište ho již nyní do chatu a já předávám Petrovi slovo. Ďakujem pekne. Takže naša hviezda Pražskej burzy je nová emise Doosan Škoda Power. Na začiatok by som chcel predstaviť túto spoločnosť. Je to spoločnosť, ktorá vyrába párne turbíny v Plzni s viac ako 150-ročnou históriou. Sú to vysokoúčinné párne turbíny, ktoré zahrňajú rôzne aplikácie, napríklad do jadrových elektrární, do teplární, ale taktiež do priemyselných podnikov, rafinérií a podobne. Doosan nielenže vyrába tieto nové turbíny, ale taktiež poskytuje komplexné servisné služby a má taktiež pokročilé diagnostické nástroje, ktoré optimalizujú výkon a modernizujú tie turbíny. Životný cyklus turbín je cca 20 až 25 rokov a po týchto 25 rokoch tá turbína buď musí mať nejakú väčšiu generálnu opravu, ktorá predĺží životnosť tej turbíny o cca 5 rokov, alebo celá turbína sa kompletne vymení za novú. A to Doosan taktiež robí, že vlastne v tých nových zakázkach, ktoré vidíme, nie sú len zákazky na čisto nové turbíny, ale taktiež na modernizácie nejakých starých turbín. Doosan Škoda Power má riešenie na mieru pre klientov s kapacitou od 3 do 1300 MW kapacity, čo sa týka turbíny. Historicky doteraz dodala 56 GW kapacity globálne, čo znamená nejakých 576 jednotiek v 62 krajinách sveta. Ako som už načrtol, to portfólio produktov je rôzne pre dekarbonizáciu, ale taktiež pre priemyselné podniky, rafinérie a podobne. Má viac ako 51 patentov a je to veľmi silná značka, vlastne, čo sa týka trhu výrobcov párnych turbín. Taktiež má svoje vlastné R&D oddelenie v Plzni. Čo sa týka typického produkčného cyklu, táto spoločnosť má cca v priemere ten produkčný cyklus 2 až 3 roky. Záleží samozrejme od objednávky a aká veľká a sofistikovaná má byť tá daná turbína. Je to niečo viac, ako sme zvyknutí pri iných výrobných spoločnostiach, ale ide tu o high-tech výrobcu párnych turbín a tá turbína musí byť na mieru pre každého zákazníka, čiže každá tá turbína je iná. Na tomto slajde môžete vidieť príklad turbíny a taktiež celej akoby strojovne. Tým, že spoločnosť ponúka riešenia na mieru, vie pre toho zákazníka vyrobiť iba tú turbínu, ak to ten zákazník potrebuje, alebo vie dodať celú strojovňu, čiže turbínu plus napríklad generátor pre jadrovú energetiku alebo pre elektrické riešenia a podobne. Pod tým môžete vidieť, kde sa spoločnosť možno chce uchyľovať o 5 až 10 rokov a sú to práve malé modulárne reaktory. Táto technológia ešte nie je dostupná akoby na trhu, stále je vo vývoji, ale spoločnosť ráta s tým, že teoreticky by vedela dodať práve svoje riešenia aj takto do budúcna. Doosan Škoda Power je z 2/3 vlastnený Doosan Enerbility, čo je juhokorejská spoločnosť, juhokorejský konglomerát, ktorý má viacero divízií cez turbínovú divíziu, taktiež robotiku, stavebníctvo a podobne. Ten free float na trhu je teraz 33% po IPO. Spoločnosť má 3
také segmenty, čo sa týka tržieb. Sú to nové inštalácie, čiže kompletne nové produkty, kde celý ten typický produkčný cyklus trvá nejaké 2-3 roky. V tom sú zahrnuté aj rekonštrukcie a modernizácie starých turbín. Tu by som chcel podotknúť, že spoločnosť vie modernizovať a rekonštruovať taktiež párne turbíny, ktoré nevyrobila ona sama, ale vyrobili to iní hráči na trhu. Ďalej má ponúka servis a údržbu, opravy a generálne opravy, čo môžeme pokladať za vlastne nejaké recurring revenues, teda opakujúce sa tržby, ktoré trvajú vlastne každý rok. A tretím segmentom sú dlhodobé servisné zmluvy, ktoré sú podpisované na 10 až 15 rokov. Čo sa týka geografickej diverzifikácie tržieb, spoločnosť väčšinu tržieb produkuje práve v Európe a v Českej republike, cca nejakých 70%, ale taktiež vlastne dodáva svoje riešenia do Ázie, do Afriky a vlastne po celom svete. Čo sa týka nejakého market sektoru, spoločnosť vlastne dodáva svoje riešenia ako do teplární a elektrární, takisto aj do rafinérií a podobne. Turbines in operations, čiže turbíny, ktoré práve operujú, je ich cca nejakých 290 na svete. Z toho väčšina je práve z Európy a z Českej republiky. Keď sa pozrieme na finančnú stránku spoločnosti, čo je dôležité dodať, je, že začal nový cyklus pre vlastne párne turbíny a turbínových hráčov ako celok. To môžeme vidieť v silnom historickom raste objednávok. V roku 2021 backlog, alebo tzv. Nedokončené objednávky, ten backlog stal na úrovni 4,2 miliardy českých korún a v roku 2023 vybehol nad 8 miliard českých korún, takže sa zdvojnásobil. S tým vlastne je späté aj book-to-bill ratio, kde sa ukazuje, ako silno rastú tie nové objednávky oproti tržbám. A to je vlastne tiež nad 1-krát, čo indikuje pozitívny dopad na to industry. A čo sa týka revenues, tak tržby rástli medzi rokmi 2021-2022 na úrovni cca 16% a medzi rokom 2022 a 2023 na úrovni cca 17%. 70% týchto tržieb je cca tvorený tými novými inštaláciami, čiže celkovými tými projektmi, a tých 30% sú potom servisy. Čo sa týka EBITDA a EBITDA marže, spoločnosť generuje, cca v posledných 2 rokoch generovala nejakých 14 až 15% EBITDA maržu. A čo sa týka balance sheetu alebo súvahy, tak spoločnosť nemá žiaden dlh a má veľmi výraznou silnou cashovou pozíciu. Taktiež spoločnosť v minulosti vyplácala dividendy a to payout ratio bolo viac ako 80% v predošlých 3 rokoch. V marci oznámila spoločnosť predbežné výsledky za rok 2024 na základných vlastne P&L metrikách. Spoločnosť dosiahla rast tržieb nejakých 23%, s EBITDA rastom cca 21%. Tá EBITDA marža bola na úrovni 13,6%. Net profit sa taktiež, ten čistý zisk sa taktiež zvýšil o nejakých 18%. Kde vidíme možno príležitosti na trhu pre Doosan Škoda Power? Tá téze je akoby veľmi jednoduchá. Dekarbonizácia znamená elektrifikáciu. A teda trendy energetickej transformácie podporujú práve Doosan Škoda Power. Ako som už naznačil, spoločnosť je v novom cykle cca od roku 2022. A to nie len táto spoločnosť, ale taktiež iní konkurenti a iní hráči na turbínových trhoch. Výška, alebo tá elektrifikácia, teda ten power demand by mal rásť cca na úrovni 2,9% medzi rokmi 2023 až 2030,
čo je dvojnásobok toho, ako to rástlo medzi rokmi 2010 až 2023, presne kvôli novým datacentrám, kvôli dekarbonizovaniu alebo zbavovaniu sa tých uhoľných elektráreň a podobne. Čo sa týka plánovaných jadrových jednotiek v európskych trhoch, tak celková kapacita by mala byť 46,4 GW alebo 23 jednotiek. 4 jednotky by mali byť dodané do Českej republiky a nejaká jedna na Slovensku. Prečo spomínam Českú republiku a Slovensko? Spoločnosť v minulosti dodávala práve do jadrových elektrární v Česku a na Slovensku. Takže je tu veľmi vysoký predpoklad, že v tejto spolupráci bude pokračovať naďalej. Čo sa týka dekarbonizácie a uhlia, tak najmä v Poľsku, v Českej republike alebo v strednej a východnej Európe je stále tá uhľová generačná kapacita vlastne vysoká. A teda je tu trend, že všetky tieto uholné kapacity budú postupne pretransformované buď na biomasu, alebo na plyn, alebo na nejakú odpadovú energiu, kde bude práve Doosan Škoda Power môže dodať svoje riešenia. Aby som ešte dodal, taktiež spoločnosť vie benefitovať vlastne z teplární. V Českej republike a v Poľsku tá tepláreň je vlastne hnaná uhlím. Väčšina tých teplární, nejakých 67 až 70%, ktoré budú musieť byť taktiež premenené buď na plyn, na biomasu alebo na nejakú odpadovú energiu. Tu môžete vidieť výhľad manažmentu na nejaký strednodobý horizont. Vlastne tá téza toho manažmentu je, že sme v cykle a teda rast tržieb by mal byť podporený silným rastom objednávok a je tu potenciál zlepšenia EBITDA marže. Manažment očakáva rast tržieb na úrovni cca 15 až 19% CAGR medzi rokmi 2024 až 2028. Očakáva postupné zvyšovanie marží nad úroveň 15%. Čo sa týka marže, s tým, že je tu vysoká poptávka práve po turbínach, že sme v cykle a je tu málo hráčov, ktorí tie turbíny vedia dodať. Teda spoločnosť má tzv. Pricing power a vie si akoby naceniť tú turbínu tak, aby vlastne to postupne zdvíhalo marže. Spoločnosť vstupuje do prvého CAPEX cyklu. Medzi rokmi 2021 až 2023 spoločnosť v priemere investovala nejakých 90 až 100 miliónov českých korún do CAPEXu. Teraz by to malo byť 3 až 4 krát viac. Ten CAPEX by mal byť použitý na modernizáciu vlastne výroby vo fabrike, plus taktiež nejaká časť toho CAPEXu pôjde do vývoja. Ako som už spomenul, spoločnosť vyplácala dividendy historicky a plánuje vyplácať dividendy aj v budúcnosti. Ten výplatný pomer dividend by mal byť minimálne 70% zo zisku predchádzajúceho finančného roka. Čo sa týka valuáce, používame 3 porovnateľné skupiny. Prvá skupina je výrobcovia turbín. Druhá skupina sú spoločnosti z európskeho priemyslu súvisiaceho s výrobou energie. A tretie firmy sú vlastne výrobné alebo priemyselné firmy z strednej a východnej Európy. Ako môžeme vidieť, napríklad na EV/EBITDA, Doosan Škoda Power sa obchoduje cca na našich odhadoch niekde v rozmedzi 7,4 až 8,3 krát medzi rokmi 2025 až 2026. Zatiaľ čo globálni turbínoví výrobcovia sa obchodujú v rozmedzi 12,4 až 14,7 mediánu. Teda to reprezentuje nejakých 40% diskont voči Doosan Škoda Power. Taktiež je zaujímavý napríklad dividendový výnos, kde Doosan Škoda Power by mohol dosiahnuť cca nejakých 5% v roku 2025. Zatiaľ čo jeho konkurenti z tohto segmentu, ten median je iba okolo 1%.
Keď sa pozrieme na výrobné spoločnosti zo strednej a východnej Európy, môžeme vidieť, že ten diskont je oveľa nižší na EV/EBITDA a ten diskont je cca 10 až 13%. A tu používame vlastne Gevorkian, Budimex a Kenty, čo sú vlastne výrobné spoločnosti v Poľsku a na Slovensku. Ten diskont môže byť nižší vysvetlený vlastne kvôli tomu, že celá stredná a východná Európa sa obchoduje na nižších multiploch ako západná Európa a veľkí hráči. Taktiež tu možno očakávať nejaký menší diskont, čo sa týka liquidity a tej veľkosti tej firmy. Prešiel by som k rizikám. S každým investičným príbehom sú spojené určité riziká. Tak za mňa to najväčšie riziko je určite ústup od cieľov dekarbonizácie, čo sa týka vlád a podobne. Ak by vlády ustúpili od tej dekarbonizácie a tie firmy by nemali vlastne nejaký ten incentív zbavovať sa toho uhlia, potom si myslíme, že vlastne ten celý cyklus by mohol kvázi skončiť a neprichádzali by nové objednávky firme, tržby by nerastli, marže by možno klesli. A to si myslím, že je také vlastne najväčšie riziko. S tým je spojená tá cyklickosť odvetvia a závislosť od kapitálov náročných projektov samozrejme. A konkurencia zo strany hráčov z rozvíjajúcich sa trhov. V Číne a v Indie sú vlastne hráči, ktorí vyrábajú párne turbíny, ale títo hráči zatiaľ nepenetrujú Európu, ani Severnú Ameriku a podobne. Väčšinou sú to domáci hráči, ktorí vyvíjajú a dávajú tie turbíny vlastne na domáce trhy. V budúcnosti to môže byť určité nejaké riziko, ale zatiaľ to riziko nevidíme, pretože tieto spoločnosti neinvestujú veľa do vývoja. Oproti napríklad Doosan alebo západným hráčom, tak je to vlastne 3 až 4 krát menej. Keď sa pozrieme na vývoj ceny akcie od IPO, čiže od 5. februára 2025, Doosan Škoda Power vlastne urobil nejakých 34%, zatiaľ čo PX index nejakých 10%, čiže ten relatívny vývoj tej ceny je vlastne 24% nad tým indexom. To by bolo odo mňa všetko, takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Prima, děkuji za moc hezkou prezentaci. Opět zmíním, vaše dotazy můžete pokládat do chatu na YouTube. Už tady máme první dotaz. A to, jak významná by byla pro Doosan Škoda Power zakázka na nové bloky, jaderné bloky v rámci České republiky. KHNP, vlastne jedna z vládov až ČEZem, kde Doosan Škoda Power by mal byť práve preferovaný bidder, čo sa týka turbíny alebo turbínového ostrova. Jeden ten blok v Dukovanoch by mal stáť cca 200 miliard českých korún a z toho vlastne tá turbína by mohla byť cca 10%. Čiže tá zakázka pre Doosan Škoda Power by mohla reprezentovať cca 20 miliard českých korún. Tým, že je to takáto veľká zakázka, tým, že je to vlastne jaderný blok a podobne, tak tie tržby z tejto zakázky by sme videli možno až v roku 2028-2029 na najbližšie 3 až 4 roky, čiže od roku, dajme tomu 2029 do roku 2033. Kvôli tomu, že vlastne tá designing fáza je veľmi dlhá. Prima, děkuju. Ty jsi zmínil výrazy jako backlog, nespracované objednávky a poměr book to bill. Ty jsi to už trošku vysvětlil, ale možná tohle je něco jako zajímavého u průmyslových firm. Tak co vlastně tato čísla znamenají, co nám říkají? Určite. Tak backlog sú vlastne objednávky, ktoré sa ešte nepripisujú do tržieb. Čiže je tam podpísaná nejaká zmluva s zákazníkom, že táto služba bude v budúcnosti dodaná. Z toho backlogu v priemere sa do tržieb vlastne prepisuje cca 2-3 roky. Tá jedna zakázka podľa samozrejme náročnosti tej danej zákazky. A ten backlog vlastne keď rastie, nám hovorí, že rastú akoby tie zákazky tej spoločnosti a že sme kvázi v nejakom
rastúcom cykle. Že tie zákazky prichádzajú a dokonca aj keď vlastne tie tržby a tie minulé zákazky sú vlastne splatené. Čo sa týka book-to-bill ratio, sú to vlastne pomer nových zákazek voči tržbám. Ak to ratio je vlastne nad 1, to značí zasa, že to prostredie je zdravé, tá firma vie generovať nejakú proste hodnotu tým, že jej pribúdajú nové zákazky a podobne. Čiže ak to ratio je nad 1, vidíme proste rastúci trend v danom industrii. Díky. Určitě tohle je zajímavý ukazatel, který nám vlastně říká vlastně oba dva, jakým směrem se ty tržby budou vyvíjet, když to takhle zjednoduším. Napadá mě otázka na ty srovnatelné společnosti i mateřský koncerny, veřejně obchodovatelný. Dá se s ním Doosan srovnávat, nebo působí trošku jinde? Určite dá sa s ním Doosan zrovnávať, lebo vlastne všetci tí globálni hráči, výrobcovia párnych turbín majú aj iné segmenty. Čo sa týka Doosan Enerbility, čiže juhokorejskej matky, tá sa obchoduje na EV/EBITDA cca ako tí globálni turbínoví hráči, čiže 12-13 krát. Čiže výrazne nad tým, čo sa obchoduje Doosan Škoda Power. A napadá mě ještě dotaz, ty jsi zmiňoval, že krom výroby turbín se Doosan zabývá i servisem a modernizacemi. Jak se vyvíjí tento trh v Evropě? Čo sa týka trhu servisov a modernizácií, v Európe je veľmi veľa turbín vyrobených práve ruskou spoločnosťou LMZ, Leningradský metalurgický závod. Samozrejme, táto spoločnosť nie je oprávnená servisovať a modernizovať tieto turbíny v Európe. A Doosan, tým, že má to know-how, že vie servisovať aj iné turbíny, okrem tých svojich, ktoré vyrobila, má veľkú výhodu tým, že vie dostávať zakázky práve aj na servis a modernizácii takýchto turbín vyrobených práve touto ruskou spoločnosťou. Napríklad minulého roku dostala vlastne zákazku okolo $30 miliónov do Fínska, kde by mala práve poroviesť nejakou modernizácii týchto ruských turbín. Prima. Já vidím, že další dotazy nemáme, takže bych ti poděkoval za velmi zajímavou prezentaci. Ďakujem za pozvanie. Příležitost takhle nahlídnout pod pokličku vlastně tvé analýzy. Děkuji všem našim hostům